Nie, že odzvonilo, ale nazváňa nám. Pozdravujem vás všetkých. Hneď som aj kývla to, aby sme boli tak virtuálne priateľskí aj našim priateľom, ktorí nás pozerajú teraz alebo neskôr prostredníctvom internetu. A rovnako vítam všetkých reálnych ľudí medzi nami. Som veľmi rada, že ste si opäť našli cestu do nadácie Polistuna v Žiline. A nemenej som povďačná aj našim milým a vzácnym hosťom, ktorí si opäť taktiež našli cestu medzi nás. Prv než uvedieme film, ktorý začne, spustí naše dnešné popoludnie, dovolte mi privítať našich vzácnych hostí, ktorých som už spomenula. Opäť už vlastne takú domovskú tvár vítam medzi nami pani Katarínu Hrácku. Skoro dvojtvár pani Fulmekovú. Vítajte medzi nami. Denisa Fulmeková, autorka, tu na jej dcera. Keby ste mali pocit, že máte zdvojené videnie, nemáte, tu na jej, prosím, potomstvo. A v neposlednom rade vítam medzi nami pána Dušana Trančíka, ktorý o chvíľu sa zhostí mikrofónu. Vítajte taktiež. Z ďalekej Moravy ste prišli. Veľmi sa ospravedlňujem opäť, že mojich 163 cm nesiaha na samotného Andreja Bána, ktorý tu mal byť a nie je. Žiaľ Bohu, pán Bán dostal výrozu, ktorú sme mali skoro všetci v Bratislave. On je trošku taký oneskorený. Asi bol zase na nejakých mierotvorných alebo vojnových reportážach. Tak prajem mu touto cestou pevné zdravie a dúfam, že čo skoro opäť sa v Žiline objaví a obšťastní Žilinu svojou múdrosťou a prítomnosťou. Tak vás pozdravujeme, Andrej. A dnešná beseda je do istej miery takým nepriamým nadviazaním na niečo, čoho ste sa už pravdepodobne niektorí zúčastnili pred pár týždňami. To bola beseda taktiež venovaná prezidentovi Tisovi. Dnes sa budeme skôr venovať tomu, čo bolo po. Ako tieň Jozefa Tisa, prezidenta Slovenskej republiky, vojnovej Slovenskej republiky, bol tak dlhý, že siaha až vlastne do 21. storočia. Máme tu na to množstvo kvalifikovaných ľudí. Naše dnešné podujatie je súčasťou niečoho, čo má nádherný, priam poetický názov, taký havlovský. Volá sa to Festival demokracie. A kto iný by to organizoval ako Fórum 2000, opäť také jedno z tých havlových ideologických a aktivistických detí. Takže som veľmi ráda, že práve nadácia Polis ako jediná organizácia na Slovensku sa zúčastňuje a opäť spolupracuje s Fórum 2000 v takejto vzácnej oblasti. Takže dámy a páni, vítajte. Začneme tým, že premietneme film pána Trančíka, ktorý sám uvedie, lebo to je oveľa autentickejšie, než by som to rozprávala ja. Potom uvidíme, či sa potrebujeme vydýchať a potom budeme v zápäti pokračovať v našej besede. Budeme sa venovať Dilongovsko-Fulmekovskej, ak dovolíte, konválii a mnohým ďalším témam, ktoré nám pripomenú, a nie tak natoľko vám, ako mnohým, ktorí toto dúfam budú sledovať, ako naozaj tiene minulosti zasahujú až doteraz do vlastne už štvrtiny naplňajúcej sa 21. storočia. Pán Trančík, nech sa páči. Dobrý večer. No, tak ja neviem, čo vám povedať. Tak na úvod, ten film, ktorý uvidíte, je vlastne 20 rokov starý. 20 rokov stále žije ten film. Lebo tá otázka je taká, tá otázka je svojím spôsobom stále otvorená, stále ju otvárajú nová generácia, teraz ju otvára dokonca tá prítomnosť tej Kotlebovej strany a tak ďalej. Ja by som chcel povedať, že ten film som nakrútil s veľkými ťažkosťami, lebo vtedy bol pri moci Mečiar, to sa nevolá Tisové tiene, ale Tisové stíny. To znamená, to je Česká televízia. A dostal som často otázku, prečo sa to muselo nakrúcať taká vážna téma v Čechách. Samozrejme, že ja som s tou témou bol v slovenskej televízii v Bratislave. Samozrejme, že som ju položil na stôl, samozrejme, že som jednal s dramaturgiou. Ale v tom čase, počas Mečiara, to nebolo mysliteľné. Nikto so mnou o tomto nechcel rozprávať.
Dosť ma to trápilo, ale ja som sa ihneď otočil a išiel som do Prahy a dostal som okamžite peniaze na ten film. Trvalo to 10 minút. Za 10 minút som mal peniaze. Potom som sa zhrozil, som si povedal, čo to môže znamenať, či náhodou Češi nemyslia si, že to bude taký arogantný výsmech alebo niečo protislovenské. Ja som tu v Žiline našiel samozrejme obhajcu v tom procese, veľmi kľúčovú postavu pre obhajobu, a síce doktora Žabkaja, s ktorým som bol dvakrát na obede v hoteli Polom. A ten mi povedal také všeličo, budete počuť, čo povedal, takže vlastne som ho sa snažil interviovať, chcel som vedieť jeho názory. Nejakým spôsobom som mu neodporoval, ba dokonca som ho veľmi chápal ako obhajcu. A ten mi povedal počas toho obeda, počujte priateľu, ponáhľajte sa, ja mám rakovinu, o 3 mesiace možno nebudem medzi živými. A stalo sa. On sa toho filmu ani nedočkal. A teraz, keď spätne o tomto rozprávam, tak by som chcel podotknúť, že mi nacionalisti vyčítajú, že som šiel s tou témou do Prahy. Nuž, keby som nebol šiel, tak nebudete mať vôbec žiadne výpovede obhajcu pána doktora Žabkaja. Pekný večer. Takže vítame všetkých, ktorí sa ešte k nám pridali medzičasom. Som veľmi rada, že v nedeľu podvečer ste si našli čas a priestor byť tu spolu s nami a verím, že príznačne pre toto naše fórum, naša spoločná diskusia a úvahy budú viesť k niečomu, čo bude pre nás všetkých veľmi podnetné. A pre tých, ak dovolíte, čo ste tu už boli, len trošku zhrniem. Mnohí ste tu určite boli na poslednej besede, ktorú viedla veľmi elokventne pani Hrácka. Ja hovorím, že to by malo byť, a Katka, neber to prosím ťa ako lacnú pochvalu, ale to by malo byť povinné, keď nie čítanie, tak sledovanie. A tam sa hovorilo podrobnejšie o živote, myslení, konaní prezidenta Slovenskej republiky, vojnového štátu, doktora Jozefa Tisu. A dnes sa zamýšľame nad jeho tieňmi, nad tým, čo vlastne pretrváva veľmi aktívne v životoch mnohých z nás, ešte aj teraz, keď už vlastne sa náplňa prvá štvrtina 21. storočia. Tak, ak dovolíte, začnem hneď niekým korene príbehu, ktorého siahajú veľmi akútne práve do tohto obdobia, hoci mu ešte trošku predchádzajú. A to je príbeh konválie. Je to tzv. Zakázaná láska alebo celoživotná láska básnika a katolického kňaza mnícha Rudolfa Dilonga. Máme tu česť mať medzi nami jeho vnúčku, pani Denisu Fulmekovú, ktorú srdečne medzi nami vítam. A poprosím Denisu trošku o prerozprávanie toho príbehu, ale až ako sa to ťahá k vám do súčasnosti. No, moja kniha Konvália vlastne vo mne dozrievala celé 10 ročia. Ja som s tým príbehom vlastne vyrastala, ale kým som mala pocit, že je potrebné, alebo že dozrel čas, aby som ten príbeh vyrozprávala, tak vlastne uplynulo veľa rokov. Je to vlastne príbeh mojich starých rodičov. Moja babička vyrastala v Malackách. Jej otec bol hostinský, bola to taká stredostavovská rodina židovská. A v roku 1936, alebo podľa niektorých prameňov až 1938, sa moja babička vybrala na takú literárnu čítačku, kde vystupoval miestny, teda rodák malacký a spisovateľ Ľudo Zúbek a františkánsky mních Rudolf Dilong, ktorý v tom čase pôsobil v Malackách. Práve tam sa nejako dali do reči po tej čítačke, zaľúbili sa do seba. V dejinách bolo pred nimi ťažké obdobie, druhá svetová vojna. Na tomto príbehu teda mnohí ľudia sa ma pýtajú, že či je ten príbeh pikantný práve tým faktom, že Rudolf Dilong bol mních.
Ja som sa na túto stránku toho príbehu až tak nesústredila. Pre mňa je na tom príbehu zaujímavá iná vec, a to tá, že vojna v tých rôznych podobách, ako ju reprezentujú jednotliví predkovia v tej našej rodine, postihla osud každého z nich. Napokon aj osud Rudolfa Dillonga poznamenala vojna, stal sa z neho básnik, ktorý súzvučal teda s vtedajším režimom. Keď sme tu videli ten film, tak mi zišlo na um, teda nie, že by som z tej knihy teraz chcela nejak obsiahlo čítať, ale ak môžem, tak by som predsa len odcitovala 4 verše z jeho knihy Gardisti na stráž, v ktorej, teda báseň, ktorej oslavuje vznik slovenského štátu. Keď jaro blížilo sa krokom láskavým, sadli k nám prvé lastovice, Boh poslal nám ich veľký darca a my sme srdcom jasavým písali nebu pohľadnice s dátumom 14. marca. Že takéto verše písal, aj takéto verše písal Rudolf Dillong, a zároveň teda jeho milá bola židovka. Takže tento ostrý rozpor doby, ktorý aj rozpor osoby, aj rozpor doby, ktorý vlastne je zosobnený týmito dvomi postavami, pre mňa teda bol dostatočne zaujímavým námetom na to, aby som túto knihu napísala. Musím teda poznamenať, že ten príbeh pokračoval aj ďalej, nie len teda tým, že obom protagonistom sa v roku 1942 narodila dcéra, moja mama, ale aj neskôr, už v období, keď Rudolf Dillong odišiel do emigrácie, tak sa po rokoch z tej emigrácie ozval svojej dcére. Možno práve to, že sa tej svojej dcére ozval, spôsobilo, že dcéru a ešte jej spolužiačku, ktorá zhodou okolností bola dcérou práve obhajcu doktora Tisa, Ernesta Žabkaja, vylúčili z Vysokej školy muzických umení. Zdôvodnili to síce inak, ale ja sa domnievam, že v tom mohol byť aj takýto ideologický moment. No a zároveň si Rudolf Dillong začal písať aj s mojou babičkou, opäť teda nadviazali kontakt, ona už medzičasom sa vydala, mala ešte jedno dieťa, ale tie listy, ktoré vlastne si vymieniali ponad oceán, tak boli veľmi zvláštne, pretože v nich pokračovalo ich priateľstvo, nazvala by som teda to už len priateľstvom, ale aj nejaká taká duchovná spolupatričnosť. A písali si o literatúre, písali si o svojej dcére, neskôr si písali o vnúčatách. Tých listov bolo veľmi veľa, pretože sa klenuli. Bol tam asi taký časový rozpil od začiatku 60. rokov až ku koncu 70. rokov. Neskôr to už trošku redlo a boli z toho iba sviatočné pozdravy. Ale napriek tomu je to vlastne príbeh toho 20. storočia. Najmä teda sa v ňom odrážajú všetky tie dejinné udalosti, ktoré išli Slovenskom. Takže nie je to teda príbeh Rudolfa Dillonga ako výlučne, lebo mnohí to tak berú práve kvôli tomu podtitulu. Ja som skôr teda chcela porozprávať silný ženský príbeh, ktorý som videla práve v tom príbehu svojej starej mamy. Denisa, celkom taká priama otázka na telo, ktorou sa snažím trošku interpretovať to, čo nieraz odznelo, s čím som sa sama v živote stretávala, nie teda vďaka osobnému príbehu. Bolo z pohľadu vás, možno ešte skôr maminho pohľadu, ťažšie byť židobolševičkou alebo dcérou klerofašistu? Alebo oboje musela niesť? Neviem na to celkom odpovedať, pretože ona prijala meno svojho otčima, vyrastala teda s iným otcom, vedela o svojom biologickom otcovi, trochu si ho aj pamätala. Mala 3 roky, keď Rudolf Dillong sa rozlúčil so svojou milou a povedali jej, že odchádza do Prahy za Jaroslavom Seifertom. A
v skutočnosti odišiel s iným kňazom Mikulášom Šprincom cez Čechy do Bavorska, odtiaľ cez Alpy do Talianska, kde potom chvíľu pôsobil v Ríme a neskôr teda, ako je známe, emigroval do Argentíny a ešte neskôr do Spojených štátov. Takže neviem, akože určite ju detstvo, ktoré prežila v zapieraní svojho biologického otca, poznačilo. O tom som presvedčená. A čo váš osobný príbeh? Nechcem vás, neverte to, že vás kladiem na piedestal, ale o dáme sa to nehovorí, ale myslím si, že z hľadiska historiografie to treba tu povedať. Vy ste 67. ročník. Ja som 70. Čiže ja si veľmi dobre ešte pamätám, čo všetkého boli komunisti v týchto dobách schopní a aj antikomunisti boli schopní. Cítili ste to vy nejako vo svojom živote? Negatívne myslím. Prípadne pozitívne. Tak dá. Zamýšľala som sa nad tým, ale skôr až ex post, skôr až po tom 89. som premýšľala o tom, ako sa musela cítiť moja mama, keď vlastne jej biologický otec bol vymazaný z učebníc, nesmelo sa o ňom hovoriť, dokonca viem, že vznikol lexikon spisovateľov, myslím, v 80. rokoch, ktorý bol zošrotovaný, pretože tam boli spomenutí viacerí exiloví autori. A určite tá doba musela byť pre ňu ťažká. Na druhej strane môj otec bol komunista, takže ako v tom rodinnom príbehu skrátka sú zastúpené všetky tie, ako by som povedala, skupiny ľudí, ktoré sa stali, buď teda chvíľu boli na výslni a potom neskôr tí ľudia zasa boli zatratení alebo odsudzovaní. Tak preto som tú knihu napísala. Myslím si, že taký svoj postoj k tomu, a najmä teda snažila som sa nikoho nesúdiť a nebyť ani zasa nejakým priveľkým arbitrom kohokoľvek z tej rodiny. Píšem tam aj o svojom otcovi, pretože môj otec si tiež písal s Rudolfom Dilongom a veľmi si rozumeli, teda napriek tomu, že stáli na úplne opačných platformách. Takže to neporozumenie alebo taká silná možno triedna nenávisť nemusí existovať. Hej? Akože môže prísť k ľudskému porozumeniu napriek tomu, že tí ľudia majú úplne odlišné názory a možno vyznávajú úplne odlišné hodnoty. Ale nejak sa to tak všetko v tomto rodinnom príbehu stretlo. Takže môj postoj je vlastne akoby vyjadrený v tej knihe a nejako sa nechcem od ničoho ani dištancovať, ani nič nejak priveľmi adorovať, ale ja som, myslím si, najviac, aj som to povedala v nejakom rozhovore, najviac som tak fandila a bola stotožnená s tou svojou starou mamou, pretože myslím si, že ona najviac pocítila všetky perzekúcie, ktoré sa valili teda v tej polovici 20. storočia, pretože teda zabudla som ešte povedať, že ju vlastne zachránil Rudolf Dilong, pretože jej vybavil výnimku, takisto mojej mame, čiže boli ušetrené transportu. Ale keď Rudolf Dilong emigroval a ona zostala s dieťaťom sama, tak tá štátna bezpečnosť, ktorá teda po 45. už sledovala ľudí, ktorí mohli byť z niečoho podozriví, konkrétne z protištátnej činnosti, tak vlastne doma aj bola urobená domová prehliadka, takisto bola odvedená na výsluh a predpokladám, keďže Rudolf Dilong istý čas počas svojho pôsobenia v Ríme spolupracoval s Ferdinandom Ďurčanským na vysielačke, ktorej úloha vysielačka Barcelona, ktorej
úlohou bolo akoby obnoviť slovenský štát, akože tak bola to taká, možno to pani Hrácka skôr vie tak presnejšie. Skrátka, ju vlastne upodozrievali, že či nespolupracuje s Rudolfom Dillongom na tejto činnosti, či mu neposiela nejaké informácie a vyšetrovali ju, teda, že do akej miery môže ona vlastne niečo vynášať, ale ona o ničom nevedela. Ona skrátka stratila s ním kontakt, starala sa o dieťa, mala existenčné problémy. Takže takisto sa to dotklo jej umeleckých ambícií, keďže ako počas vojny vydala pod pseudonymom dve zbierky a vlastne chcela v umeleckej činnosti pokračovať a bola odmietnutá vo vydavateľstve, že vy ako milenka Rudolfa Dillonga ste sa diskreditovali. Takže v podstate na osude tej jednej ženy sa potom premietali tie rôzne silové alebo mocenské manipulácie, ktoré teda boli v spoločnosti prítomné. Ďakujem veľmi pekne. Tento večer myslím, že môže prebehnúť primárne v prostredí, aké je tu v Žiline v nadácii Polis, lebo ukážkou tohto večera je, že 20. storočie stále ešte neskončilo a vonkoncom nie je čierno-biele. Myslím, že každý jeden z nás, ktorý tu sedíme a nepochybne v publiku, prípadne aj na internete, dosiaľ nie sú práve tieto, nie dichotomie, ale mnohoraké stránky a dosahy toho, čo sa dialo. Vo filme Dušana Trančíka sme videli celý kaleidoskop ľudí, ktorí boli neskôr perzekvovaní práve preto, čo sa dialo len v súvislosti s Jozefom Tisom. Samotný príbeh Jozefa Tisa je stále diskutovaný, nehovorím, že diskutabilný, mnohí z nás v tom máme jasno, ale diskutovaný je, ale máme tam príbeh Ernesta Žábkaja, obhajcu Tisovho, máme žalobcu Antona Rašlu, vystupuje tam taktiež aj Anton Neuwirth so svojimi veľmi niečiernobielými vyjadreniami, ktoré môžu byť mimoriadne náročné na pochopenie a vôbec akceptovanie mnohých ľudí. Máme tu príbeh Hanziho Špiglera, rodáka z Bratislavy, ktorý bol neskôr známy skôr pod menom John Spiegler. To bol práve ten člen kontrarozviedky americkej, ten pán s tou čarovnou slovenčinou, ktorý tam vystupuje a rozpráva príbeh v Salzburgu. A máme tu príbeh Pátra Sebastiana Laba, ktorého vidíte, ako káže na začiatku aj na konci. Mnohí ho poznáte a špeciálne tu v Žiline, tým, že ste sa mnohí stretli práve s arcibiskupom Bezákom a Páter Labo, ktorý teda už taktiež nie je medzi nami, napísal príbeh o arcibiskupovi Bezákovi, od ktorého sa, od tohto príbehu sa dištancovali aj jeho spolubratia, jezuiti. Máme tu na obrovský kaleidoskop osobností, ktoré je čoraz jasnejšie, že asi nie je veľmi jednoduché vnímať ich čierno-bielo. Zatiaľ, čo naša krajina sa uberá tým čierno-bielým vnímaním, výsledkom čoho je hnednatenie tejto zeme. Takže Katka, ak dovolíš, poprosím teba trošku, aby si nám urobila takého sprievodcu týmto kaleidoskopom. Ja sa priznám, že tak, keď som videla film pred 20 rokmi, tak som dlho viedla za sebou svoj vnútorný monológ a priznám sa úplne bez bolesti, že ten monológ vediem stále za sebou ešte aj teraz. Pretože každý krát, keď som tento film videla, tak som si povedala, že som plná otázok, otázok bez odpovedí. Medzi tým som už niektoré otázky pochopila, niektoré súvislosti sú mi oveľa zrejmejšie, ako tomu bolo pred tými 20 rokmi. Priznám sa aj v tom, že tento film som dala svojim študentom ako povinné čítanie. A nastalo tiež také hrobové ticho, lebo sme si uvedomili vlastne, že po mojich prednáškach, ja som celý semester 2 viedla prednášky na túto tému na jednej zo súkromných vysokých škôl na Slovensku, kde študenti nemali absolútne žiadnu potuchu o tom, že existoval kedysi aj slovenský štát. A čo sa tam v tom štáte dialo, tak to už o tom vôbec nevedeli nič. Prinútila som ich uvažovať a ja som uvažovala spolu s nimi. A povedala som, dobre, teraz je čas na to, aby sme si položili tie otázky, aby sme sa na ne pokúsili odpovedať. Ja vám v žiadnom prípade nechcem robiť nejaké školenie a nechcem vás
vyučovať, pretože na to ani nie som stavaná, no to sú múdrejší ľudia okolo, odo mňa. Ale aj napriek tomu si neodpustím niektoré súvislosti, ktoré by som pokladala za potrebné uviesť, aby sme v tom mali všetci jasno. Nepochybujem o tom, že vy, ctené publikum, v mnohých otázkach máte jasno a že vám je jasné, o čo v tomto filme išlo. Páter Labo, jeho si nedovolím nejakým spôsobom viac kritizovať ani uviezť na nejakú inú mienku, len s tým zdôvodnením, že koho pieseň spieval, tu musel zaspievať. Koho pieseň počúval, toho pieseň aj musel spievať. Mne len stále znie, a možno teraz budem trošičku nesúvislo preskakovať, práve tie jeho záverečné slová, ktoré odzneli, a to sú pre mňa absolútne memento práve v tomto okamihu, v tomto dejinnom vývoji tejto spoločnosti, a zdvíham varovný prst pri tom. Za 50 rokov tu budú ulice, ktoré sa za budú... 30. Za 30. Už je za 30, lebo to má 20 rokov. Za 30 rokov tu budú ulice, ktoré budú pomenované po Jozefovi Tisovi. A po tých všetkých ostatných. Však ono aj námestie 4. apríla a hlavné námestie, ak sa volalo kedysi Hitlerové námestie, tak zrejme vedel, o čom hovorí. A pre mňa je to absolútne neakceptovateľné, samozrejme po tých skúsenostiach so životom z tejto oblasti, ktoré mám. Ja si len dovolím, a som si písala aj poznámky, ja sa priznám, že aj tentokrát som si napísala poznámky na túto tému z filmu, a dovolte mi niekoľko slov, niekoľk viet k tomu, aby som ich povedala. Často sa hovorí, a často mi aj ľudia, aj študenti kladli otázku, čo mal robiť Tiso, predsa musel poslúchať. Ja si dovolím tvrdiť, a skáčem teraz z jedného miesta na druhé, rozhovory v Berlíne, ktoré sa udiali pred vznikom slovenského štátu, kam ho Adolf Hitler pozval na návštevu, sa diali v takom ovzduší, v akom sa diali, pretože bolo jasné, že Himmlerova expanzia na východ nemá hranic, nezastaví ho nikto. V tomto všetkom, aby prešiel na východ, plynulo, mu bránilo Československo. Nehovorím nič nové. Ani to nie je nové, že na tie dvere zaklopal Ribbentrop a prišiel mu do ucha pošepkať, že máme novú správu, tie vojska obsadzujú Slovensko. Ale ja si nemyslím, že by v tomto okamihu Tiso prejavil svoje hrdinstvo, že nevyhlásil slovenský štát priamo z Berlína. On vedel, prečo ho neurobi a prečo to nemôže urobiť. Pretože kto bol Jozef Tiso? Ja to poviem možno trošku vulgárne, ale bol to predseda autonómnej vlády slovenskej a bol to obyčajný farár. Pre Adolfa Hitlera to nebol partner, s ktorým by mal uradovať a ktorým by mal hovoriť o tom, že má vzniknúť nový štátny útvar. Bolo predsa ešte Československo. Je jasné, že v okamihoch za ním prišiel do Berlína aj Hácha, ktorý dostal tú istú pripomienku o vzniku štátu. Ale nebol Tiso podľa mňa ten hrdina. V tomto okamihu. Na druhý deň sa zišlo zhromaždenie snem Slovenskej republiky, Slovenskej krajiny. 14. marca, podľa všetkej literatúry a archívnych materiálov, deň, ktorý bol stvorený na to, že vznikne peklo. Navyše, o 10. hodine ešte sľubovali vernosť Československej republike dvaja poslanci, ktorí boli kooptovaní do snemu. Jeden z nich bol aj zo Žiliny, volal sa Tvrdý. Čiže slúbili vernosť Československej republike. O pár minút na to vstúpil do siene Jozef Tiso. Ja mám jeho prejav v uchu. Ja už som to tu minule spomínala, že som mala česť robiť 3 knihy o Jozefovi Tisovi dokumentov. A ja som všetky jeho prejavy x-krát prečítala, aj zvukové, aj písané. A mám jeho hlas v uchu,
keď pokojným hlasom povedal, že bol pozvaný k Adolfovi Hitlerovi, kde mu povedal Hitler, že aké má predstavy a Slovensko sa musí samo rozhodnúť o tom, či chce byť samostatné alebo či chce žiť naďalej v područí Prahy. Na čo mu Tiso povedal, že chápe jeho pohnutky, prečo si ho pozval a môže sa spoľahnúť na to, že v slovenskom národe sa nikdy nesklame. A zároveň už hromovým hlasom, veľmi hromovým a dunivým hlasom skríkol, nie dni, ale minúty rozhodujú o tom a my musíme urobiť to, čo Hitler žiada, lebo je to v európskom záujme, v nemeckom a európskom záujme. A preto vy, ctení páni, rozhodnite. Ja to možno teraz trošičku zoširoka opisujem. Nastala pauza 15 minút, kde poslanci sa zhrkli a diskutovali na túto tému a boli nezorientovaní, nevedel v podstate každý druhý, o čom je reč. Až sa aklamáciou vyjadrili k tomu, že sú za vznik slovenského nového štátneho útvaru. A v moment, kedy toto vyriekli, začali zvoniť zvony, bolo 12 hodín, pršalo vietor, počasie pre diabla stvorené, mnohí začali plakať. A teraz otázka, plačú preto, lebo sú šťastní, že vznikol nový slovenský štát, alebo preto, že mnohí videli aj za roh a dokázali si predstaviť, pretože im boli známe súvislosti pohybu, ktorý sa konal v Nemecku. Slovenský štát Jozef Tiso spočiatku nechcel. Viackrát sa vyjadril, a bolo treba čítať aj medzi riadkami, o tom, že vlastne slovenský štát ešte nie je ten správny čas na to, aby vznikal takáto štát, aby vznikol takýto štátny útvar. A tí, ktorí o tom, pardon, kedy si uvažovali, tak tí by mali ešte nejaký čas počkať. Viackrát Vavin sa vyjadril na túto tému, že tento štát ešte nie je na čase budovať. Ale v tých jeho prejavoch v každom sa neskôr dočítate, že musíme byť vďační Adolfovi Hitlerovi za to, že nad nami drží ochrannú ruku. A že to bude práve Hitler, ktorý nás povedie do tej suverenity, ktorá bola absolútne iluzorná. A neodpustím si takisto poznámku o tom, že keď podpísali 3 dni po vzniku slovenského štátu tzv. Ochrannú dohodu, kde Nemci garantovali vývoj vnútropolitický, zahranično-politický, garantovali Slovensku, že budú nad ním držať ruku. Zmeny, ktoré nastali okamžite po tomto a ktoré aj sa spomínajú vo filme, že Salzburská konferencia, áno, bol to medzník vo vývoji Slovenska, jeden z najdôležitejších dátumov vo vývoji Slovenska, alebo v existencii Slovenska pod nemeckou kuratelou. Tiso bol pozvaný k Adolfovi Hitlerovi, okrem tejto návštevy do jeho hauptkvartíru, tak sa tomu hovorilo, bol pozvaný všeho všudy 5 krát. A každýkrát to bol monológ Hitlera. Sú tieto monológy uverejnené v tretej knihe dokumentov, ktorú som spomenula. Je najtenšia, ale obsahovuje veľmi dôležitá. Kedy sa udiali zmeny vo vláde, kedy nastúpil Vojtech Tuka, isté, že tam bol vplyv Hitlera, pretože Tuka bol navyše ešte v neskôršom čase predseda Slovensko-nemeckej spoločnosti. Ale kedy sa začal už implantovať národný socializmus z Nemecka na Slovensko. A sám veľký Tuka z balkóna divadla, tak ako to bolo zvykom, hovoril, že máme šťastie, že sme podpísali aj zmluvu s Nemeckom na 25 rokov, ktorá nám garantuje našu slobodu. A nemusím vám hovoriť vlastne, že toto bola absolútne iluzorná predstava, pretože to so samostatnosťou ani so slobodou nemá nič spoločné. Tie udalosti, ktoré nastúpili potom, a ja by som sa rada o niektorých potom aj zmienila, sú dôkazom toho, že Jozef Tiso, a to je to, k čomu sa vraciam,
to hrdinstvo, ktoré mal prijaviť, mohol s kľudným svedomím mohol aspoň verbálne vyjadriť svoj nesúhlas, pretože bol hlava katolíckej cirkvi. Inak, keď ho za prezidenta 26. oktobra 1939 zvolili, bol to práve pápež, ktorý mu napísal list, veľmi otvorený, že sa teší z toho, že je vymenovaný za prezidenta, ale zároveň ho aj varuje z toho, že by mal zvážiť svoje ďalšie zotrvanie v tejto funkcii. Ako keby dopredu vedel, ja s tým súhlasím a podpíšem to kedykoľvek. Ľudia takéhoto razenia nemajú čo vstupovať do politiky. Či to bolo v časoch slovenského štátu, alebo či to bolo v súčasnosti. To je môj osobný názor, s ktorým nemusí pochopiteľne každý súhlasiť. Ale, a vraciam sa k tomu, ty som mohol prejaviť svoj vnútorný postoj, aspoň verbálne, mohol napodobniť v úvodzovkách svojich ďalších kolegov v iných štátoch, príklad Dánska, kde sa najvyšší predstavitelia ohradili voči tomu tlaku ríše a voči tomu tlaku Hitlera. Ja mám samozrejme napísané v poznámkach ešte aj nejaké ďalšie veci, o ktorých by som rada hovorila, len neviem, že či si to môžem dovoliť povedať všetko jedným dychom, že či ma necháte rečniť, alebo že či mi dovolíte si spraviť takú chronológiu. A pokojne mi môžeš skákať do reči a keď budem vedieť, povedať, poviem, že viem a keď poviem, že neviem, tak neviem. Dobre, Katka, tak dám ti na chvíľočku vydýchnúť si, lebo toto je obrovský záber, o ktorom hovoríš a prosím, nepovažujte to za mentorovanie, čo teraz poviem, ale vzhľadom na to, čo sa deje dnes v súčasnosti, koľko vecí vychádza tzv. Sekundárnych informácií alebo tzv. Zdrojov, tu vedľa mňa sedí človek, ktorý, a ja nezvyknem pochlebovať takto otvorene, to dobre viete, ale Katka povedala, a ja som len taký pešiak. Máme tu človeka, ktorý má doslova oddreté hodiny a hodiny v archívoch, v papieroch. Niekedy to môže byť fascinujúce, niekedy to môže byť strašná nuda a niekedy je veľmi ťažké vynoriť sa von. Mnohí z nás, ktorí sme sa histórii venovali, vieme, o čom hovoríme. Veľmi málo kto si dnes dá tú námahu, aby sa vôbec pozrel na tieto primárne zdroje, takže chcem len upozorniť, ak náhodou nás sleduje niekto, kto je aj iného rázenia, než sme my. Som veľmi rada, že to sledujú a budem veľmi, veľmi rada, keď si jedno odnesú až za pozor aj na tieto primárne zdroje. Ak už si ich budete obracať, tak si ich obracajte, ale aspoň to bude tak, ako to je. Katka, ty si povedala o veľmi zaujímavé veci a to je niečo, čo by som nazvala takouto vazalskou suverenitou. To je niečo, čím dodnes trpíme. Chceme byť suverenní, ale pokiaľ možno vazalia úplne ideálne smerom na ten východ. To je fajn. Kam síce nikto z nás neemigruje, ale ideálne na ten východ. Ja sa vždy pýtam, čo je to sloboda. A to ma privádza k vám, pán Trančík. Chcem sa spýtať a budem rada, keď budete hovoriť trošku aj v mene Andreja Bána, ktorý tu teda žiaľ dnes s nami nemôže byť, ale určite viete, čo vlastne vás primelo k vytvoreniu tohto filmu v čase, ak sa nemýlim, neviem, kedy teda presne tá myšlienka prišla, ale realizovali ste ho v čase mečiarizmu, pomerne teda hlbokého až brutálneho mečiarizmu. No, tak ja ešte budem reagovať. Pardon, mikrofon trošku nižšie. Ešte budem reagovať na pani Fulmekovú. Tú knižku Konvalia ste napísať museli. Ja som nemusel nakrútiť tí sovetieni. Ten rozdiel je v tom, že vás to muselo a vás to intimne determinuje. Pokladám to za veľmi zaujímavý príbeh. Hrozne sa na tom budem tešiť. A myslím si, že som neporozumel, ako si mohol komunistický otec rozumieť s človekom, ktorý svojím spôsobom chcel obnoviť aj po tých všetkých po Tukovi, po celej tej existencii Tuku a
salzburskom diktáte, jak si mohli rozumieť, keď vlastne už bolo jasné, že to je vlastne fašistický štát a že je to fašistická ideológia. Toto je zaujímavé, ale pre vašu knižku to nemusí byť tak zaujímavé. Pre vašu knižku pre mňa je hrozne zaujímavý ten moment lásky. To, že si vlastne dvaja ľudia na nejakom literárnom večierku padnú do oka, z ktorého vznikne v podstate potomok. A ja si myslím, že to je strašne dôležité, že my sme tu nás úplne zaplavení tými historickými faktami. A ja si myslím, že toto je súkromný príbeh. Mňa zaujíma ten súkromný príbeh. Mňa zaujíma tie citové otázky. A samozrejme, že hrdinkou toho príbehu je vaša stará mama. Navyše židovka. A budem reagovať na pani Hradskú, ktorá povedala a vysvetlila nám to veľmi pekne. A ja si myslím, že to je, že tí Nemci mali už vopred totálne premyslenú politiku. Že oni už, keď prišli do Rakúska, vtiahli do Rakúska ako do svojho, keď rozmýšľali o sudeckých Nemcoch, akým spôsobom je dôležité sa zmocniť Československa, že oni vlastne ešte boli takí politici, oni tak sa snažili politicky zamyslieť nad osudom Československa. A potom normálne vtrhli do Polska, len to tak nech umelilo. A boli drzejší a drzejší. A ja som bol v Polsku niekoľkokrát a raz ma niekto oslovil, že či by som nechcel nakrútiť film, ktorý sa týkal doktora Šubíka. To je Andrej Žarnov. Andrej Žarnov bol tak jak Dilong, boli to básnici. Ten Dilong bol lepší básnik. Ale Andrej Žarnov básnil o slovenskom štáte, pretože bol lekár a bol patológ. Bol prizvaný do Katyne, kde ohliadol v podstate to, čo spôsobili, jak sa potom zistilo, sovieti alebo ruskí vojaci. Faktom je, že keď sa vrátili späť a zmenil sa režim, rovnako fašisticky sa zmenil na ten komunistický, pretože ten Stalin však, to viete, že ten sa vôbec nechcel dohadovať, ale bral územie a tak. Nechcem to, tiež som si niečo... Ale chcem povedať toľko, že keď sa vrátil, tak prišiel o miesto, nejaký priateľ ho dostal do Trnavy za patológa a potom za veľkých ťažkostí, podobne ako Dilong, odišiel cez Rakúsko preč. A to chcem len to povedať, že tam boli predsa patológovia z Čiech, tam boli patológovia z Rumunska, Bulharska, Chorvátska, tam boli patológovia, myslím, z Dánska, z Nemecka a tak ďalej. A vlastne mnohí museli potom podpísať a povedať, a hlavne ten český patológ, ten zradil totálne a povedal, že to boli fašisti, že to spravili fašisti. Čiže za tej éry už toho komunizmu, toho začínajúceho komunizmu. Ja len tým chcem povedať, že toto všetko má také, tak sa to krúti, má to také, by som povedal, politické ornamenty, že mňa zaujíma naozaj ten moment nejakej úprimnosti, alebo viete, Konvália môže byť veľmi krásna knižka a veľmi rád si ju prečítam. Ale toto ma najviac zaujímalo. Najviac ma zaujíma vymátnutie city, pretože
jsme stále bolí a jsme ohrozovaní. Jako jsme stále ohrození. Pozrite se, vy jste povedali ročníky. Já jsem se naklonil k paní Hradské a povedal jsem, obidve nezažili okupaci Československa. Já jsem nakrutil film o Janovi Palachovi. Já jsem byl student na filmové fakultě. Já jsem taky film nakrutil, protože jsem si myslel, že je to neuvěřitelně smutná záležitost, kterou máme porazit. Ale chcem povedať toľko, že mňa mrzí, že člověk se dává do služieb tomu, aby mapoval ten svět, že otázka zněla, ako jsme našli toho Špíglera, alebo jak jsme s Bánom vůbec na to došli, že budeme toto robiť. No tak na tu otázku odpovedám. V podstatě jsme chodili spolu na němčinu a jsme se rozprávali a byli jsme obidvaja stejnej mysle. Povedali jsme si, že toto treba zmapovat, pokiaľ ještě ty ľudia žijí, pokiaľ existují. A takto vlastně člověk stále mapoval tu historii, ale mapoval ji tak z také širšej bázy a myslím si, že vlastně cenné je hovoriť aj o intimných osudoch ľudí, o jejich láske v té nejhorší době, jaká je, a ta doba vždy je zlá. A asi tolko by jsem povedal. Justin, Denisa, nech se páči. No, tak ano, tato kniha je intimným příběhem rodiny a vlastně ja som možno preto tak dlho váhala s napísaním tejto knihy, je to v poradí moja 14. kniha, ale venovala som sa predtým iným témam a priznám sa, že kniha, ktorá by teda mapovala aj nejaké celospoločenské problémy alebo odrážala dobu takého druhu, je to prvá moja kniha, predtým som sa venovala skôr takým mikroproblémom v rodine alebo problémom takým výsostne, povedzme, ženským, ako je materstvo a rôzne iné témy, ktoré sa z toho odvíjajú. A samozrejme, mala som určitú obavu, ako túto knihu, povedzme, príjme moja mama. Ona nebola teda veľmi nadšená, že som túto knihu začala písať, keď som ju o tom informovala. Pretože pochopiteľne, keď som celý ten príbeh zverejnila, niečo z neho bolo známe v literárnych kruhoch, tak, ale nie až takto explicitne, ako som to vložila do knihy. Tak bola som si vedomá toho, že sa toho príbehu vlastne ako rodina istým spôsobom vzdávame. Že tým, že ho zverejňujeme, tak sa stáva verejným a že budú o tom sa ľudia rozprávať, budú niečo možno dointerpretovávať, že budú oponovať, že budú ako oponenti tej knihy alebo aj ako priaznivci tej knihy vstupovať do priestoru, ktorý je vlastne pre mňa do značnej miery osobný a ešte osobnejší pre moju mamu. Ale napriek tomu neskôr teda som ju nejako dokázala presvedčiť a urobiť z nej aj svojho spojenca, pretože mi požičala rozsiahlú korešpondenciu Rudolfa Dillonga, ktorú teda písal mojej starej mame. Prvý raz som si tie listy čítala až po tých vlastne delilo ma od tých listov, teda ako boli písané v niektorých prípadoch 50 rokov alebo trošku menej. A neskôr sa ešte až po videní knihy sa našla ešte jedna časť tej korešpondencie, to už bola taká úplná náhoda, že v starom gauči v dome, ktorý prechádzal na inú majiteľku, tak sa ešte objavilo vlastne 60 listov a tam bola zase tá časť korešpondencie, kde si Rudolf Dillong dopisoval s Valériou o tom, že ich dcéra čaká dieťa, teda mňa. Čiže som si mohla prečítať vlastne, ako to oni prežívali, ako sa dohadovali na tom, že či bude vnúčka vnúkom alebo dievčaťom. Čiže a ja som spolu s touto knihou všetky tie osudy svojich predkov takým zvláštnym spôsobom prežívala a mohla som odrazu tráviť v ich prítomnosti
mnoho času, pretože cez tie listy, ktoré som nikdy nečítala, cez mnohé zbierky Rudolfa Dillonga, ktoré som predtým neotvorila, pretože nedá sa povedať, že by som bola bývala úplne stotožnená teda s jeho osobou a osobnosťou, napriek tomu, že určite to bol veľmi talentovaný autor. Ale povedzme tú zbierku Gardisti na stráž som si skutočne otvorila až pri písaní tejto knihy. Považovala som za potrebné si to prejsť ako určitý dokument doby. Takže takto som sa vlastne dostávala k textom tých svojich predkov a prenikala som vlastne hlbšie do podstaty toho príbehu a mnohé veci, aj mnohé veci z tých dejín, keďže teda ja nie som historička, som len spisovateľka a mnohé z tých vecí som si vlastne naštudovala akoby poprvýkrát, na mnohé veci som prišla ako taký prvoobjaviteľ, proste keď človek vníma tú históriu iba ako školskú látku a potom neskôr zrazu som teda nabrala tú odvahu, ako tu spomenula pani Hrácka, že ľudia majú obavu ísť z toho do archívu, tak aj ja som mala obavu vojsť do toho archívu, teraz čo mi tam povedia, kde mám ísť do ktorých dverí a taká tá bázeň z toho, že je to nejaká štátna inštitúcia, že čo keď mi povedia, že čo vy tu robíte, že čo tu vlastne chcete, tak ja som to všetko musela vlastne ako taký výskumník, amatér podstúpiť a odrazu som napríklad držala súpisy v rukách, teda súpisy evidenčné tých malackých židov, ktorí jedna skupina, ktorá bola teda vyňatá z tých deportácií, druhá, na ktorí tam mali nejakú poznámku, že o chvíľu už aj na nich príde, ale zatiaľ ešte sa berie do úvahy, že boli pokrstení vtedy a vtedy. Čiže odrazu som držala v rukách dokumenty, ktorých sa predtým dotýkali ruky nejakého úradníka, ktorý rozhodoval, a to boli reálni, živí ľudia, pretože na tom zozname, ako mi ho tam poskytli, tak som videla ďalšie mená a niektoré som poznala z babičkinho rozprávania, čiže to nebol nejaký anonymný zoznam, to neboli len čísla, že sa povie, že bolo toľko a toľko obetí. To bol každý jeden ten príbeh, či už zachránených, alebo teda popravených ľudí, tých rodín, za tým je proste úplne existenciálny príbeh, proste tým ľuďom išlo o život, takže odrazu tá história pre mňa ožila, a to nie je teraz fráza, ale naozaj som držala v rukách reálne dokumenty a predtým som túto skúsenosť nemala. Odrazu som čítala listy, ktoré som predtým nečítala, čítala som mnohé knihy, ktoré som predtým neotvárala. Skrátka, sama som čelila určitej takej, až dá sa povedať, emocionálnej presile, ktorá z tých slov teda ku mne presakovala. Samozrejme, nebolo to celkom jednoduché aj zvoliť si formu, ako ten príbeh vyrozprávam a aj ho teda vyrozprávať s tým, aby som pri tom rozprávaní nikomu neublížila. To nebol môj zámer. Chcela som ten príbeh podať s určitou triezvosťou a s určitým odstupom a už samozrejme to, ako sa mi to podarilo, to musia posúdiť druhí ľudia, ale mala som, priznám sa vám, že som mala obrovskú pokoru pri tom písaní. Nebolo to také, nechcem povedať, že napísať ktorúkoľvek predošlú knihu bolo jednoduché, lebo aj vtedy som bola osobná, ale povedzme, napísala som napríklad knihu, ktorá sa týkala poporodnej depresie, tak to bola taká osobná téma, ktorú som písala o sebe, hej. Ale teraz sa to týkalo ľudí, ktorých mám rada a ktorých som nejako nechcela som ich zraniť, lebo tak poškodiť som im nemala ako prečo, veď to už nie je nejak odo mňa, ten imidž nezáleží, ale nikoho som nechcela zraniť a mala som takú veľkú bázeň pred touto témou. Katka? Ja len... Pardon? Môžem sa vás niečo spýtať? Áno. Pani Fulmeková hovorí o pokore. Ja som skoro žiadnu pokoru k tomu materiálu nemal. Teraz, keď som vás počúval, som si povedal, prečo som ja, prečo som vás neoslovil, prečo som nešiel ešte hlbšie sa trošku zamyslieť nad tým všetkým. Možno by ste mi poradili, ako študovať isté veci, isté historické fakty a možno, že by som sa dostal hlbšie. Ale prakticky si pamätáte asi jedno miesto, kde hovorí Špígler,
že Slováci ho odsúdili a... Nemci s tým nemali nič spoločné. A Nemci a Američania s tým nemali nič spoločné. A tam je nasadená hudba. Ja som si pozrel, čo spieval vtedy Dean Martin a nasadil som tam americkú hudbu. Tak, a tam beží teda to vlča, ktoré sa hajluje. A bežia tam vlastne už potom aj milicionári, jak pochodujú Bratislavu. Čiže, jak ide doba. A na to povie moju najobľúbenejšiu vetu ten prokurátor. Povie, Rašla povie, viete, vždy tak, keď v každej dedine je Dorftrottl. Ale ak je to únosné, ak je ich 10, tak to je potom zlé. Keď je sám, tak si môže hovoriť, čo chce. No, prepášte, vy ste chceli niečo povedať. Ja som vám chcel povedať, že mňa zaujímajú vždycky také, my tomu hovoríme, akoby protinárazy, také kontrapunkty. Že vlastne to není jednoznačné, hej, jak to všetko vznikalo. Možno, že dobre, že to nie je jednoznačné, ako to všetko vznikalo, ale ja vám musím odpovedať na to, že prečo ste ma neoslovili. A teraz budeme trošičku osobnými dvaja. My sa poznáme už nejaký ten rok, ano. Pravda? Pretože boli a sú ľudia, ktorí sú so mnoho vzdelanejší a ktorí dodnes používajú veľkú dôveru, veľkú autoritu v obci historickej. Určite ste sa s nimi skontaktovali. Ja som bola vtedy v tom čase ešte, nehovorím tomu v exile, ale som bola v Nemecku, kde som sa chystala na svoje také prvé životné vystúpenie, a to bola obhajoba rigoróznej roboty, lebo som to robila v podstate v Nemecku, práve na túto tému a vrátila som sa už, keď bolo po všetkom. Ale musím sa vrátiť k tomu, čo ste povedali, že a súhlasím s tým, áno, podpisujem to. Nemci mali všetko do detailu premyslené. Nedá mi, aby som v tejto súvislosti sa nevrátila a nedoplnila jednu vec, ktorá tam z mnohých dôvodov nemusela byť, pretože to bolo aj možno pre Rašlu alebo pre Žabkaja, to bolo ako druhoradé, ale to, že to mali Nemci veľmi dobre premyslené, svedčí aj o tom, že aj napriek tomu, že slovenský štát bol satelitným štátom Nemecka a držal nad ním ruku, aj napriek tomu na Slovensko prišiel prvý poradca pre židovskú otázku. Nikde na svete nebol delegovaný poradca pre židovskú otázku, ktorý mal slovenskej vláde radiť, čo všetko má podniknúť, čo všetko má podstúpiť, aby sa začala riešiť židovská otázka. A v tejto súvislosti ďalšia poznámka. Ani Šaňo Mach sa netajil tým pri tých rozhovoroch, ktoré nastali, že áno, na Slovensku žije 90 000 Židov a my nevieme, čo s nimi. My sa vám dávame k dispozícii a vy nám vyriešte túto otázku. A tu nám nastáva moment, ktorý ja pokladám v historiografii slovenského holokaustu za jeden rozhodujúci. A to bol október 1941, keď už to Nemci mali tak všetko dobre premyslené, že tam už ten scenár sa začal naplňať. Aj napriek tomu zopakujem, že Tiso bol síce prezidentom vazalského štátu, Hitler si ho pozval na koberček do svojho hauptkvartíru a spýtal sa ho na to, ako si predstavuje ďalej existenciu židovskej komunity. A viete, prečo sa ho to aj opýtal? Pretože Hitler a Ribbentrop krátko predtým stiahli zo Slovenska nemeckého vyslanca a vždy to tak bolo v diplomatickej reči, že keď sa stiahne vyslanec, tak sa niečo stane. A skutočne sa aj stalo. Nemecký vyslanec, prvý, ktorý bol, spísal veľkú stať 25-stranový Deutsche Feststellungen gegenüber der Slowakei,
kde naznačil, že Slovensko nedodržiava zásady podpísané s Hitlerom v ochrannej dohode a preto treba toto všetko začať riešiť. A ten kolotoč sa rozkrútil. A október 1941, kedy si pozval Šaňamacha a Tisu na rozhovory do Wolfschanze, tam už to mali Nemci tak premyslené, pretože v ten deň, kedy Šaňamach povedal, my vám dáme našich Židov k dispozícii, vy nám pomôžte túto otázku vyriešiť, v ten deň už odchádzali prvé transporty z Ríše, z Luxemburgu, z protektorátu Čechy a Morava a zo Starej Ríše, čo znamená z Rakúska. Išli prvé transporty do Polska, to bol október 1941. A tam už to mali Nemci veľmi do detailov všetko prepracované. Ja by som len skočil krátko do toho a povedal, takže ten Neuwirth, doktor Neuwirth v tom filme je vlastne naprosto falošný výklad. Pretože hovoriť o tom, že ten, kto chcel prijať na seba bilak bieleho Žida, no tak evidentné, že to vedel aj Tiso a vlastne Tiso bol veľmi tvrdo antikomunista a bol proti Židom. Veľmi pragmatický evidentne. Antisemita. Naprosto pragmatický antisemita. Áno, áno, áno. Čiže to je jeho vina. V tomto momente sa dá povedať, že má Stalin nejakú vinu? Má. Má teda, to sú ideologické viny. Však on bol absolvent Pazmányho školy, inštitútu, alebo čo to? On nevedel, čo to je eugenika. On nevedel, čo je to Lebensborn, čo je šlachtenie rasy. A on vedel 5 jazykov a bol akademicky vzdelaný muž. A on chápal, že treba takýmto spôsobom tú rasu čistiť. No tak to je zločin. Čistý zločin. Hotovo. Musím si dať okuliare na to, aby som sa vyznala vo vlastných poznámkach, ale musím zareagovať na Neuwirtha. Mňa už Neuwirth vtedy provokoval, keď som to videla prvýkrát. To vôbec netajím. Sú isté súvislosti, dobre povedala som si. Že... Viete, jak som ho dostal pred kameru? Ja som išiel za Mikloškom a poprosil som ho... Pán Tráček, do mikrofónu vás poprosím. Vyhodili nás z Nitry. Šiel som za... Napísal som najprv list jeho eminencii arcibiskupovi... kardinálovi Korcovi. Neodpovedal. Tak sme tam šli, zavolili nás políciu a vyhodili nás. A Mikloško o tom povedal, nikto vám nedá odpoveď, jedine Neuwirth. A tak som dostal do filmu Neuwirth. Áno, Neuwirth a jeho tri slovíčka, zlo a dobro. Áno. A ja sa priznám, že už tú jeho výpoveď som brala veľkou rezervou aj vtedy a beriem ju aj teraz. A v podstate mám veľké výhrady voči tomu, pretože sa mi javil ako apologet, vyslovene. Ako apologet, ktorý možno, že si myslel vo svojej podstate niečo iné a povedal niečo iné. Nijakým tajomstvom nie je a snáď ma za to nikto neukrižuje. Ja som našla raz v archíve, pretože ja som skutočne človek, ktorý sa ňúra v archívoch. Našla som list, ktorý Neuwirthovci písali Jozefovi Tisovi a s opatrnosťou, veľkou opatrnosťou a pôjdem ten list hľadať znova do archívu a keďže si robím bohaté poznámky, ho žiadali, aby bral ohľad na to, že už nie sú Židia alebo že nemajú z tej židovskej krvi toľko, koľko si ľudia o nich myslia. A z môjho pohľadu vyslanec vo Vatikáne nemohol predsa hovoriť nič proti vtedajšiemu najvyššiemu zastúpeniu v podobe Jozefa Tisu. Mňa draždila veľmi tá výpoveď, že to dobro a zlo, keď chcel to dobro pre slovenský národ a chcel zachrániť 100 000 ľudí, obetoval židovskú komunitu. A v tých jeho prejavoch, ktoré som mala česť teda robiť, som neraz narazila na verbálne, absolútne jednoznačné
výpovede, že židovskú komunitu treba zo spoločnosti eliminovať. A keď mi niekto povedal, alebo keď som čítala, že ty sa hovorí, že my si židovskú otázku vyriešime po kresťansky, ja som si kladla otázku, ako je to, ako sa to dá riešiť, židovská otázka po kresťansky. Nech mi to niekto vysvetlí, pretože hlava cirkvi, najvyššia autorita, a treba povedať, že ty som mal skutočne veľkú autoritu medzi slovenským ľudom, pretože odznelo to tam, najväčšiu autoritu mali učitelia a kňazi, tí šlapali blato. Veď kto vyučoval ľudí? Kňazi, učitelia, vrátane českých učiteľov. Na to nesmieme zabúdať. A ako mohol sa vzdať jednoducho svojej časti, svojej spoločnosti, svojich ovečiek? Na to mi dávajú aj odpovede čiastočne, aspoň aj tie pastierske listy, ktoré potom vychádzali a ktoré boli čítané v kostoloch, že vlastne za koho sa katolická cirkev stavia a o čo má záujem. Aby neboli ľudia deportovaní, tí, ktorí sú už včas prekrstení a tí, ktorí majú výnimky. Ja sa musím vrátiť k tým výnimkám, ja som chcela o tom špeciálne hovoriť. Ale výnimky to je jedna kapitola, o ktorej sa v podstate veľmi málo hovorí. Až na to teda, že dobre, boli Židia, ktorí boli hospodársky dôležití, ktorí ostali na slobode. Bože, aj mikrofón tu zbúram. To ja som taká živelná, prepáčte mi to. A pretože ich potrebovali pre chod tej firmy, ktorú ráčili rozkradnúť, pretože nevedeli sa tam, nevyznali sa v tom, čo majú všetkom robiť. Hospodársky dôležité výnimky dávali ministerstvo, hospodárstvo najviac a tak ďalej. A Jozef Tiso na základe židovského kódexu, ktorý áno, nepodpísal, pretože mu to jeho kompetencie neprikázali podpísať židovský kódex. A na základe kódexu v paragrafe 255 mal právo udeliť výnimku. Ale ja si dovolím tvrdiť, a na tomto mieste to zopakujem takisto, za výnimky sa platilo. Jozef Tiso mal vybudovaný aparát ľudí, ktorí zhromažďovali žiadosti o prezidentskú výnimku. A každú výnimku držal, alebo tú žiadosť držal v ruke Jozef Tiso, ktorý rozhodoval svojim podpisom áno alebo nie. Áno alebo nie. Je to pravda, ďakujem, ste mi to teraz pomohli vyriešiť. Za výnimky sa platilo a nie malé peniaze. Podľa toho, akou finančnou čiastkou disponoval ten, ktorý výnimku žiadal, podľa toho sa určila suma, za ktorú bude oslobodený, ja to dávam do úvodzoviek, pretože dobre, mohol dostať prezidentskú výnimku od 20 000 po 500 000 korún. Moja otázka znie, roky túto otázku kladiem a si robím nepriateľov zo všetkých, ktorým tú otázku položím. Kde tie peniaze skončili? Kam tie peniaze išli? Na čo sa použilo? Na čo sa použili? To je ako na Alvek. Ja som tiež dávala v 68. roku 5 korún na Alvek. To, aby sme upresnili, toto neboli peniaze, ktoré platila Slovenská republika vtedajšia Nemeckej ríši. Toto boli peniaze, ktoré naši vlastní ľudia platili našmu vlastnému štátu, hej? Lebo tých 500 ríšských mariek, o ktorých tu bola reč, samozrejme... Praha nebola vtedy. To je také špecifikum v holokauste Židov, že nenájdete také špecifikum. A to si Židia, to nebolo z národného rozpočtu, že by slovenský štát z národného rozpočtu dal za každého deportovaného Žida 500 mariek. To si Židia zaplatili sami zo svojich peňazí. To bolo z toho rozkradnutého židovského majetku. A tie peniaze skutočne došli na Váren konto do Berlína a tie peniaze sa strátili. Ja som mala zas tú čest a teraz sa intimne vyzliekam byť v jednej komisii, ktorá žiadala, aby sa tie peniaze vrátili späť alebo aby sa to nejakým spôsobom otvorilo rokovanie na túto tému. Tiež som bola v tom kolektíve, ktorý písal tú obrovskú štúdiu pre potreby vlády Slovenskej republiky. Až to teda skončilo v nenávratne, pretože Nemecko skonštatovalo, že vtedajšia slovenská vláda nebol rovnocenný partner na rokovanie na túto tému. Ale tie výnimky,
V knihe sa píše, že DeLong vybavil výnimku, aj prezidentskú výnimku. To mi udrelo veľmi do očí, pretože ja som nikde nenašla nejaký argument, ktorý by hovoril, že sa za výnimku nezaplatilo, čo len za jedno. Takže to potom vy sama to nejakým spôsobom tam, nechcem povedať, že spochybňujete, ale máte to ako s otáznikom, že či tá výnimka bola skutočne prezidentská. Pretože tie ostatné výnimky, to mohlo byť pochopiteľne. Vy ste človek výnimky. Vy ste človek výnimky. Výnimočný. Vlastne. Výnimočný človek výnimky. Ja som sa chcela spýtať, ak dovolíte, hovoríme o tých rôznych vzťahových dichotómiách, ktoré vznikali až tak priam neuveriteľným spôsobom. A dotknem sa vás, pán Trančík, teda otázkou, ak dovolíte. Áno. A vy ste položili pani Fulmekovej takú otázku, ako mohol pán Krivda a pán DeLong spolu vychádzať, ako si mohli rozumieť? Či... Ja myslím, že to nebola otázka týmto smerom. Alebo to bolo skôr taká úvaha teda zaujíma... Bola to tá otázka, ale nemala... Ja viem, jak si rozumeli. No rozumeli si kvôli dieťaťu a vnučke. Ale ja sa chcem vrátiť taká... práve k týmto dichotomným vzťahom, čiže ak sa toho chcete dotknúť... Teraz vy sa akoby pýtate na vzťah DeLonga a druhého, teda manžela mojej babičky. A vy skôr ste narážali na to, ako si mohol DeLong rozumieť so svojím zaťom, nie? Ktorý nie, bol... nie, nie. Vy ste povedali, že váš otec, no? Komunista, si písal s DeLongom. Áno, ale to bol jeho zať. A že si zať. Rozumeli. Aha. Môj otec bol DeLongov ja zať. Rozumiem. A rozumeli si. Áno. Ale rozumeli si na základe rodinných vecí. Nikdy neriešili veci ideové. Riešili ideové veci? Určite ani sa ich nedotkli. Nejaké náznaky v tých listoch boli skôr, kde DeLong písal, že viem si predstaviť Európu, ktorá by bola zjednotená, alebo písal napríklad v jednom liste, že skôr sa vyjadroval povedzme k otcovým poviedkám, alebo nie, tak skôr o literatúre si písali. Nejaké mená z literatúry boli spomínané v tých listoch. Ale to teraz hovorím o listoch, ktoré adresoval Valérii. Ja som listy, ktoré napísal DeLong môjmu otcovi, nečítala. A tak. Tak toho som veľmi rada, že sa to objasnilo, lebo mi to stále vŕtalo v hlave. A teraz... Ja som to tiež tak pochopila. Ak dovolíte, dotknem sa vzťahu Ernest Žabkaj a Anton Rašla, lebo je známe, a môžem si, Katka, požičať túto knižku. Každý, alebo teda mnohí z nás veľmi dobre poznáme. Áno. Musím povedať, že to je fascinujúce, ale nie práve najpríjemnejšie čítanie. Veľmi odporúčam tým, ktorí ešte to nečítali a zaujímajú sa o problematiku. A je známe, že Žabkaj sa nieraz Rašlu veľmi jednoznačne zastal. A pán Trančík, povedzte nám o tom viac, ako to bolo. Vy ste prišli do kontaktu s oboma osobného prostredníctvom filmu. Nepochybne bolo tých kontaktov oveľa viac, než len to, čo sme videli. A možno by sme sa mohli odraziť práve od toho Národného súdu. Ak to dáva zmysel? No, poviem to asi tak, že ja som počul takú historku od Žabkaja, že na Mladej garde študenti zautočili na Rašlu. A on mal u seba palicu a keby nemal tú bakulu a nebol zahnal tých študentov, tak ho tam to Rašlu aj zbijú. Toto som počul od Žabkaja. Pravdou je, že teda to zase bola taká hektická doba a tí ľudia... Vy máte stále problém, ale ty máte slabé tie... Vy sa skrývate za ten mikrofón, pán Trančík. To nie je kamera. Tie... Slabé toto je. Nič to je. No, skrátka, proste... Je to tak, že ja som sledoval, viete, tomu Rašlovi sa bohužiaľ pri nejakých synchronoch odlepila protéza a padali mu zuby. Tak ja som to sledoval. Ja som mu povedal, Džugo, treba si tú protézu znovu nalepiť. No, tak to bola moja taká režia.
Žabka, ja som nechal rozprávať, ale som mu povedal, minule, keď som vás nakrúcal, tak ste mali iný sveter. Tak sme hľadali ten sveter v skrini, lebo som chcel mať kontinuitu, ale nenašli sme, lebo ten bol v práčovni niekde. Čiže ja som mal také úplne bežné starosti a tak som rozmýšľal, jak im tie otázky klásť. Ja som povedal, ja špatne budem klásť otázky, ale vy musíte dobre odpovedať, zamyslite sa. No, viete, asi som odpovedal, nie? Vy ste to aj veľmi dobre strihali, respektíve ktokoľvek to strihal. Oni všetci traja, Žábka, Rašla a Neuwirth, vyzerajú, že spolu komunikujú. Hej? Jeden sedí ešte kedysi na Žabotovej, jeden sedí doma a tretí Rašla, neviem, kde to bolo, kde sedel. Doma sedel. Tiež? Na záhrade sedel. Aha. No. Tam mal a taký oni boli sklobetom. Akoby komunikovali spolu. Viete, to áno, to samozrejme, to sú také finty. Nebudeme to z vás ťahať, ale vidíte, to je katastrofa. Máme režiséra, zvyknutý skovať sa za tú kameru a teraz sa skrýva za mikrofón. Počúvate, ale ja vám teda niečo úprimne poviem, Lucia. To je to najodpornejšie, toto robiť. To není žiaden fištrón, jak sa hovorí po slovensky. To, spravíte to. Ďaleko viac ma trápia nejaké veci, ktoré som mohol ešte ísť hlbšie a povedzme to hlbšie povedať, ale... No, aj z toho to by sa ešte malo, to by sa malo takto vziať, jak to je, a trošku spolupracovať by sme mohli na tom. Značka dohoda isto. Áno. Ja neviem, čo mám na to povedať. Ja, keď to vidím, ten film, tak ja vidím dva zábery a už utekám, lebo ja by som to robil inak. Proste. Ale samozrejme vec, že ten film má istú rezonanciu a treba akceptovať to, že ľudia ten film chcú vidieť. Čak minule ja som bol pozvaný do Bratislave, do Berlínky, kde proste bolo zase bol tam doktor Kamenec, profesor Kamenec a nás tam chcel jeden zbiť, ale ja som sa nedal. Tak Kamenca som tak nastavil, že nemu udre jednu. Aj s tou Žabkajovou bakulou. Hej. No tak, áno. No bolo to také, že boli rozčarované dievčatá, Hanáková tak bola rozčarovaná, že tam došlo ku konfliktu s jedným z kotlebovskej partie. To zažívame takmer každý deň. Ale toto je príjemné. Ja som myslel, teda v Žiline takto. Je to strašne príjemné prostredie. Žilina má obrovské zázemie, ale aj z hľadiska minulosti, čo sa týka rôznorodosti. A ja to tu nás stále rozprávam, ale rozprávam to. Možno už aj vás unúvam a ospravedlňujem sa, ale hovorím to s čoraz väčšou úctou a vďakou, lebo tá doba dnes je taká, že takýchto miest je málo a ako si vážim Berlín, ktorý sa dokázal zdvihnúť z popola, tak aj Žilina sa opakovane dokáže zdvíhať z popola a to je práve vďaka ľuďom, mnohým ľuďom, ktorí tu sú. Ak dovolíte, týmto by som prehodila loptu do nášho publika a máme ešte približne takých 20 minút na to, aby ste sa s nami podelili o svoje myšlienky, dojmy, samozrejme otázky. Nech sa páči, začneme tam vzadu. Prosím, počkajte na mikrofón. Prosím vás, počkajte na mikrofón, lebo my vás počujeme, ale naši priatelia na internete nás nepočujú, takže musíme tak. Chcem oponovať vám, lebo dnes som počúval reláciu Encyklopédia spravodlivých. Aj som posúzil, lebo mi to bolo ľúto. A keď si na to spomínam, je mi aj teraz ľúto, lebo tie dievčatá židovské, ktoré tí naši kresťania zachraňovali, si vytrpeli. Ale neverím tomu, lebo aj tá jedna, to už sú ženy asi 80-ročné, lebo potom som niečo robil, tak som nemal času to sledovať. Normálne potvrdila, že grekokatolický kňaz a zadarmo, že ich pokrstil, že mali tú výnimku. Ale že potom, ako ste aj vypovedala, výnimka padla a tie dievčatá potom v Banskej Bystrici alebo tam v okolí sestričky zobrali a ich ukryli, lebo aby tí naši gardisti, to sú ako teraz ľudia. Mali sme tú
socializmus a mali sme Eštebakov. A to boli naši ľudia. Udávali, túto pani nič neurobila, bol by som Eštebak, poviem, ona je proti štátu. A už by ju brali a mučili. Teraz blahorečili jedného... Titusa Zemana. Áno, Titusa Zemana. Ja som sa dal vypísať z viery, ale za Tisu budem bojovať. Ale toho Titusa Zemana. Prečo nevyzradia tú sviňu, čo mu do tých močiek, no alebo do sračiek, hlavu mača? Veď niekto vie celý svet aj o tej jeho rodine. Čo to je za rodina, keď takého vagabunda vychovala? Ja čestne, ja vám poviem, že som komunista, ale mne sa svinstva nelúbia. Ja, však nech by mi niektorý bol ublížil. Som nadával na socializmus, Eštebáci sa zaujímali. A predstavte si, že komunista ma zachránil. Povedal, súdruhovia, ale on má pravdu. A hneď behom dvoch týždňov mi súčiastky doviezli a 4 auta vypadli z dielne. Ale kým som sa neohlasil, keď som nepovedal tie škatule komunistické, čo robia. Ja som to povedal horšie, nechcem sa tuto vyjadrovať vulgárne. Ale bol som otvorený. No a ja keď sa napalím, tak to aj dobre praskajú. Čiže vy vlastne tu hovoríte o zločine a treste. Ďakujem veľmi áno, pekne. Áno, to treba potrestať. Zločin treba potrestať. Imigrantov nám tu aj pán pápež nutí. Dobrá sa, však nech si ich vezme tam do tej bohatej. Ďakujem vás, pekne, myslím, že to nás dostáva k ďalej téme. K ďalšej téme, Katka, nech sa páči. Vy ste mi nadhodili loptu, tak ja vám ju vrátim. Výnimky, ktoré boli udelené, prestali jedného dňa platiť. A dokonca aj zásluhou Jozefa Tisu, pretože prišiel na návštevu do Bratislavy Hitlerov emisár, ktorý si predvolal Jozefa Tisu a predvolal si už aj nového predsedu vlády, ktorým bol Štefan Tiso, lebo od 6. septembra 1944 bola zmena vlády, tam už to bolo absolútne pod nemeckým scenárom. A vyjadrili ten emisár Hitlerov, volal sa Weizenmayer, vyjadril veľkú nespokojnosť nad tým, tlmočil Hitlera, že na Slovensku nie je doriešená židovská otázka. A Tiso povedal, zaručujem sa vám, že túto otázku skoro vyriešime a prestanú platiť všetky výnimky. Za to sa vám zaručujem. Výnimky prestali skutočne platiť dňom, kedy vstúpili na Slovensko nemecké vojska. Tam už sa bralo do vagónov všetko, čo nestihlo újsť. Ja si veľmi cením, a to zdôrazňujem, a prosím, aby ste to aj tak chápali, veľmi si cením tých odvážnych ľudí, ktorí za cenu straty vlastného života zachraňovali Židov. A ja aj z tohto miesta si dovolím povedať, že som veľmi pyšná na to, že Slovensko štát s takým počtom obyvateľov má najviac ľudí, ktorí zachraňovali Židov. Toto vždy zdôrazním. Toto vždy zdôrazním. Áno. Prosím vás, mikrofón, buďte taký láskavý. Nie, to nie. 568 Slováků má v Jad Vašem. Áno. Čechů jenom 116. To je poslední statistika. To sa dalo čakať, toto, čo poviem. To je... Chcem to nejako kvantifikovať, ale mne, áno, ja vám rozumiem, len mňa vždy prepadne obrovská pýcha na to, keď v Jeruzaleme môžem ísť poliať stromy tým, ktorí zachraňovali slovenských Židov. Je faktom, že Slovensko z hľadiska veľkosti populácie a proporcionálne počet spravodlivých medzi národmi má jeden z najväčších. Samozrejme sú tu väčšie národy, tým pádom majú väčší počet týchto ctihodných ľudí, ale je to priam zázrak a hlavne keď sa dívam na to, čo sa dnes deje tu, akí sme zbabelci, tak práve Slovensko má takýto veľmi výrazný počet. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, tu bola ďalšia poznámka, možno otázka. Prvú vec by som si dovolil povedať iba tak na okraj, pod čiaru, že z tohoto, čo tu vidím, počúvam, mám dojem, že všetci by sme mali byť v prvom rade pokorní, pretože nikto z nás nevie, aký má pôvod,
A keď sa niekto hlási, že ja som veľký Slovák, a tvoji predkovia, kto boli, nevieš o tom nič. Takže takto. Vždycky mi je podozrivý človek, kto začne vyhlasovať, že ja som... V prvom rade musíš byť človek. No a druhú vec chcem povedať, vždy sa zanedbáva v týchto debatách jeden dôležitý aspekt, totiž ten, že prezident Tiso bol vlastne, jeho zrak bol určite upriamený na východ, že silnejúci, už existujúci tvrdý komunizmus, nie, komunizmus, keď sa hovorí, komunizmus našťastie, chvala Bohu, ešte nikdy nebol, bol len socializmus. A všetci spomínajú, že komunizmus, to bola komunistická ideológia, ale komunizmus ako taký ešte, chvala Bohu, nebol. No a teda ten aspekt sa nespomína, že Tiso vlastne bol teda medzi dvoma mlynskými kolesami, on bol aj proti bolševizmu, že? Pričom je známe aj to, že sovietský, alebo teda ruský antisemitizmus je do dnešných dní úplne besný. To je niečo, to s tým súhlasím. Keby len antisemitizmus, ale áno. Ďakujem veľmi pekne. Áno, to s tým súhlasím. Nech sa páči. Ešte niekto chce? Janko? Príjemné popoludne. Ja by som sa pani Hradskej chcel opýtať, ako to bolo s postojom Karola Sidora k vzniku štátu. Lebo pokiaľ viem, to bol človek, ktorý bojoval za autonómiu celý svoj život a v momente, keď proste tá príležitosť od toho Nemecka prišla, tak s tým nebol úplne nevysporiadaný. On, pokiaľ viem, bol dokonca v istom momente pre nadchádzajúce rozhovory, ktoré plánoval Hitler v marci. Dokonca Sidor bol pre Hitlera v istom momente akceptovateľnejší a vybral si ho za toho, s ktorým by mal hovoriť o vzniku slovenského štátu. Tam potom súhrou istých udalostí sa scukol Sidor a odmietol takisto vyhlásiť slovenský štát a dokonca z jednej z tých vysielačiek, ktoré tu aj boli spomínané, hovorili vysielač, teda vysielalo sa Karol, Karol, čo robíš, zle robíš. To znamená, že už mu istým spôsobom niektorí jedinci aj vytýkali, že sa neangažoval v prospech vzniku tohoto. Ja mám na Sidora, Sidor je veľký polonofil, polonista a bol vymenovaný za vatikánskeho veľvyslanca, pochopiteľne. Keď si prečítate jeho pamäte, ktoré vyšli a ja určite možnosti ich aj čítali, tak sú to sekvencie dennodenné, ktoré svedčia o jeho každodennom živote vo Vatikáne. A bolo to tak príjemné čítanie, že som si povedala, tento človek mal veľmi pohodlný, ničím nerušiaci život vo Vatikáne a vôbec v Taliansku. Pretože 90% korešpondencie alebo tých denníkových záznamov sa týkalo toho, dnes som dostal korešpondenciu od toho, odpovedám mu to a to. Dostal som balíky a žiadam balíky, aby mi poslali šunky, klobásy, slivovicu a takto. A hostil tam pol Európy, čo mu slúži k úcti, pretože nadviazal kontakty, učil sa, veľmi poctivo sa učil francúzštinu a tam taktne pomlčím, s akým úspechom. Ale podľa môjho názoru to bol človek, ktorý sa vedel skryť v pravú chvíľu a hoci nevedel sa stotožniť s tým, že je vo Vatikáne, lebo to chápal sám ako trest, on patril k tým, k tomu krídlu tisovskému, tomu umiernenému, to som zabudla povedať, že Tiso bol umiernený, ale zároveň kladiem otázku, ak dovolíte, že si ju aj zároveň zodpoviem, že vlastne aké bolo kritérium tej umiernenosti, pretože berte ma ako historika, ktorý je ranený dokumentmi a ranený históriou, lebo sa slovenská spoločnosť, ako je to zvykom na Slovensku, rozdelila na niekoľko častí, ale spoločný nepriateľ bol medzi všetkými, bol to Žid, pochopiteľne. A keďže sa Šaňo Mácha, Vojtech Tuka, tí radikáli, ktorí sa rozhodli, že treba Židov okamžite, bez pardonu, všetkých hneď a zaraz zo fort vysťahovať. Umiernený Jozef Tiso povedal, dajme im šancu aspoň s tými 4%, dáme numerus nejaký, ktorý budú môcť zastupovať v rámci toho početného zastúpenia, ktorí sú tu. Ale obidve krídla mali toho spoločného nepriateľa a tam išlo o to, že aké bolo to kritérium umiernenosti. Či ten Tiso bol umiernený preto, lebo im dovolil ešte
sa zúčastňovať 4% na podiele ekonomiky Slovenska. Čiže Sidor bol človek, ktorý sa vedel v tomto veľmi pohybovať a bol dosť obratný podľa môjho názoru, ale na druhej strane odchod do Ríma chápal a do Vatikánu chápal ako nutné zlo, ktoré musel zaabsolvovať. Inak tie pamäte, ktoré vyšli, tie Sidorové, tak sú naozaj veľmi zaujímavé a keď pán Boh dá a motika vystrelí, tak výjdu čo chvíľa aj Sidorové denníky na Slovensku ako prvýkrát, ak nie naposledy. Dúfam. Ďakujem veľmi pekne. Ešte máme 6 minút, takže máme priestor na jednu otázku, respektíve poznámku. Prv než udelím záverečné slovo našim cteným hosťom. Dobre. Toto je veľmi známa téma a viem, že je veľmi, to by sme ešte potrebovali niekoľko dní, respektíve týždňov, aby sme sa o tom rozprávali. Tým pádom hádžem loptu všetkým vám, trom, moji milí hostia. Denisa, čo ďalej? Čo chystáte? Čo plánujete? Môžete sa nám s nami o tom podeliť? No, potešiť nás? Mne sa zdalo, že by bolo zaujímavé a zároveň, že by to bol istý druh satisfakcie, keby vyšli básnické zbierky mojej starej mami v reedícii, pretože ich autorstvo sa pripisovalo Rudolfovi Dilongovi. Vyšli v rokoch 1940 a 1941 a vyšli pod pseudonymom Ria Vale, čo je vlastne anagram mena Valéria. Tak oslovila som vydavateľstvo Slovart a oni pristali na to, že tieto dve zbierky výjdu teda v reedícii, opatrené aj s prievodným textom z môjho pera, ale najmä literárno-vednou štúdiou Kristýny Pavlovičovej, takže bude to taká pekná kniha, návrat k poézii po 70 rokoch. A tým, že vlastne teraz v novembri bude nedožitá storočnica tej mojej starej mamy, tak to bude taký nehmotný darček. A zároveň sa mi to zdá pekné, že verše, ku ktorým sa ona nemohla priznať práve kvôli židovskému kódexu a teda aj ďalším zákonom a nariadeniam, ktoré vtedy fungovali, ktoré boli vtedy v platnosti, tak teraz tá kniha vlastne bude akoby poopravením toho, čo sa uvádzalo v bibliografii Rudolfa Dilonga. Nie sú to jeho knihy, aj keď jeho redaktorská a možno do značnej miery aj autorská spoluúčasť je tam samozrejme badateľná. Takže tento rok v novembri? No, ak dobre pôjde. Ak kniha je v tlačiarni, všetko je pripravené, bude tam aj opäť fotopríloha, pretože ešte stále sú zaujímavé fotografie, ktoré teda sa mi zdá zmysluplné vytiahnuť z rodinného archívu. Takže niekedy na prelome októbra a novembra by už kniha mohla byť vonku. Nádhera. Tak to je také, nechcem povedať postscriptum festivalu demokracie, ale nazvala by som to snáď, že holdom pluralizmu, že konečne dochádza aj na hlasy týchto ľudí, práve aj vďaka vám. Pán Prančík, čo pre nás chystáte vy? Povedzte, prezrate. Ja som dokončil film k stému výročiu vzniku Československa. Volá sa Svetlé miesto a začína slovami, že vlastne dejiny majú svoje svetlé miesta, zabudnuté malé dejiny na pozadí veľkých udalostí. A hovorím o slováckej búde v Luhačoviciach, kde Pavol Blaho vyspevoval a kde vlastne prvýkrát zaznela taká myšlienka spoločného štátu. Bodka. Ďalej som sa stretol s veľmi dobrou knižkou, ktorú som si prečítal s veľkou chuťou a volá sa Nedelné šachy s Tisom. A zvlášť sa mi páčila jedna replika, ktorú som hneď pochválil Silvestrovi Lavríkovi a to je, jak Tiso povedal tej svojej sekretárke, chudinke teda, ktorá mala Aspergerovú nemoc, povedal city bokom, keď sa spýtala, kam odišli vlastne tie židovské jej kamarátky pri transporte z Bánoviec. Neviem, či z toho bude nejaký film, pretože ja už mám tiež svoje roky a nakrútiť film si vyžaduje
veľmi byť fyzicky veľmi pripravený a proste mať silu na to. Nielen psychickú silu, ale aj fyzickú silu musíte mať na to, aby ste niečo nakrutili. No a čo by som povedal ešte ďalej, tak mňa zaujímajú hlavne ľudské osudy, intimný život ľudí. Chcel by som nakrútiť jeden film, ktorý je veľmi komorný a ktorý je zo súčasnosti. A naozaj ma vyháňa zo Slovenska hejslovakizmus. A tá perfídnosť, akým spôsobom sa útočí na nášho prezidenta, súčasného prezidenta, to je proste perfídnosť najhrubšieho zrna. A to, že si Slováci vlastne nedokážu vážiť, by som aj povedal, aj spoločenskú jemnosť, alebo politickú jemnosť, politickú kultúru, že sú vlastne ozembuchovia, ktorí strašne rabiackým spôsobom proklamujú svoje názory. A to je zlé, pretože to bolo aj za toho Tisu. Ja som mala to nesmierne potešenie, nechcem hovoriť čest samozrejme, ale potešenie vidieť spomínaný dokumentárny film o Luhačoviciach na poslednom Artfilmfeste v Košiciach, kde pán Trančík takým tým sebevlastným spôsobom, ktorý až vyráža dých, požiadal publikum a hlavne teda tých odborníkov, aby sa vyjadrili, lebo to bolo čerstvo strihané a povedzte mi, a čo s tým ešte a tak. A ja som to prestrihal. Ja vyhodil som 10 minút a spravil som tomu taký veľmi prudký rez. Vy ste sa pre mňa mnohé diskusie po predstaveniach, po filmoch, alebo divadelných predstaveniach, alebo filmových predstaveniach, neraz si vravím, že by mali byť súčasťou toho predstavenia, lebo to je niečo tak fascinujúce, neraz ešte viac ako ten samotný film, alebo to samotné divadelné predstavenie, to bolo práve to. Tak ja len teda dúfam, že práve váš film nájde cestu aj sem, tak ako poznám Milenu Prekopovú, ktorá sa zúčastňovala pravidelne mnohých, mnohých slávnych luhačovických stretnutí, tak verím, že v rámci tej veľmi bohatej dramaturgie v tejto nadácii tento film bude mať sem cestu a verím, že mnohí Žilinci i Žilinčania budú mať rovnaké potešenie, ako som mala ja. A viem, že to bude ešte lepšie, ako to bolo, ale už vtedy to bolo nádherné. Katka, čo nám chystáš ty? Ľahšiu otázku za dva body si prosím. Čo nové? Aj napriek veku, ktorý vlastním, tiež už nie som najmladšia, a aj napriek tomu, že ma v živote žiaľ postihli aj také veci, s ktorými som nerátala a ktoré mi berú veľmi veľa energie, ale keďže som človek veľmi empatický, tak sa rozdávam aj na tú stranu. Chcela by som dokončiť rekonštrukciu života jednej ženy, ktorú si mimoriadne vážim. Nepoznám človeka, ktorého by som si vážila viac, ktorý ma usmrňoval celý život a ktorý mi hovoril, kam patrím. A je to veľmi zložité, je to veľmi zložité a veľmi ťažké. A okrem toho, keďže som získala grant v bývalej akadémii, pretože neviem, či viete o tom, že akadémia vlastne už neexistuje v tej podobe, v akej bola. Už je to vedecko-výskumná inštitúcia. Hej. Zákony sa prijali a malo by to začať byť platné od budúceho roka. Tak sa mi ešte predtým podarilo získať grant dokonca A s hviezdičkou na plných 93 bodov, kde sa chcem venovať elitám, spoločenským, politickým, kultúrnym, ekonomickým zo židovskej komunity v rokoch 18 až 45. Takže Žilinčania, určite ma tu ešte uvidíte, pretože nepochybujem o tom, že také elity boli aj v Žiline a v tomto okolí. A potom máme milióny ďalších vecí a v rámci toho prednášky a besedy s ľuďmi, ktorí si zelené trička schovávajú za saká. A teraz, keďže sa zvolebnieva, tak cítim priam bytostnú potrebu pokračovať v tejto činnosti.
Teraz sú všetci nezávislí kandidáti. Teraz sú nezávislí kandidáti, áno, a toto obdobie bude veľmi zložité a takisto veľmi sledujem to, čo povedal pán Trančík a pobúruje ma to a priznám sa, že včera som sa pohádala s jedným výnimočným spisovateľom na túto tému a nesiem to dosť ťažko, pretože som musela prebehnúť na iný slovník a prepáčte mi moju otvorenosť. A to bude môj život v nasledujúcom v krátkom období, teda, že každé plamenné vystúpenie, ktoré si plánujem, vrátane tohto vystúpenia, a dovolte mi to poslednú vetu v tomto, že majme na pamäti dejiny, ktoré sme zažili, alebo ktorý tento národ zažila, táto spoločnosť, táto krajina. A odcitujem slova v rámci toho z Biblie. Všetko, čo sa stalo, môže sa diať znova. A ja toto vždy pokladám za veľmi potrebné zdôrazniť to po mojom nejakom prejave a pred absolútnym koncom. A ja vám týmto ďakujem. Možno už len slovami polonistu, keďže si sa dotkla, Katka, tak nám len prajem ešte 100 ľad a tebe aspoň 200 ľad. Tak, aby sme sa tu videli. Dámy a páni, dovolte mi poďakovať predovšetkým našim milým, vzácnym hosťom, ktorí sem merali cestu neraz aj napriek náročným rodinným a zdravotným situáciám, ktoré majú. Taktiež ešte raz pozdravujem srdečne Andreja Bána. Ospravedlňujem sa za to kašľanie, ale to je to, čo som mala pred dvoma týždňami a čo má Andrej teraz bez toho, aby sme sa stretli. Bratislava bola zachvatená. Kašľali sme na sveta, na seba. Nám všetkým prajem, aby som, a dovolím si Katka nadviazať na teba, aby sme si uvedomili, že tú históriu nie len niekto prežil, my už žijeme dodnes. Naše deti, máme tu Denisu, máme tu jej dcéru, to jednoducho to ide z generácie na generáciu a veľmi akutne práve v tejto čierno-bielej a teda hnednúcej spoločnosti, aby sme si uvedomovali, že tú históriu naďalej vytvárame, ona neprichádza sama, ale potom ešte prichádzajú takí, ktorí ju potvoria a vytvárajú z nej toho netvora, pre ktorý mnohé generácie, to nemusí byť len horúca otvorená vojna, trpia a trpia existenčne a neraz ich to stojí život. Všetkým vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Týmto dnešným stretnutím zároveň aj končí 14. ročník Žilinského literárneho festivalu, ktorý mal čarovný leitmotív, volalo sa to Fiktívna pravda alebo Pravdivá fikcia a je úžasné, že rovno pod tým sedí Denisa, ktorá vlastne priniesla pravdivú fikciu či fiktívnu pravdu. Či pravdivú pravdu. Alebo fiktívnu fikciu. Tak, no to nie, to by ste chceli. A festival sa konal na mnohých rôznych miestach v Žiline. Žilina opäť hostila ľudí nielen z celého Slovenska, ale aj zo zahraničia. Takže týmto opäť vám všetkým vzdávam hold. Zároveň v mene nadácie Polis predovšetkým ďakujem podporovateľom nadácie SOSP, spoločnosti A2B a ako už po mnohé roky aj mestu Žilina. Ak dovolíte, ešte niekoľko poznámok. Tu na pri východe nájdete programový katalóg na túto jeseň. Samozrejme, ešte stále tu máme knižky z toho neznámeho vydavateľstva Arforum a Peťa. Áno, ešte je tam. A samozrejme, čaká ďalšie mimoriadne zaujímavé podujatie s nemenej zaujímavými hostiami. Ako viete, tento rok si pripomíname 500. výročie reformácie. V utorok 10. októbra o 17. hodine. Áno, už sa to premieta. Bude tu beseda, odkaz Martina Lutera, prednešok. A opäť prídu hostia aj z mimo Žiliny Ondrej Prostredník, ktorý bol teraz mimoriadne pertraktovaný v médiách, človek, ktorý sa rozhodol aj za existenčnú daň obrovskú, ktorú spláca zostať verný svojmu presvedčeniu. Takisto z Martina nedialekého príde Miloš Kovaška a Žilinu zastupí Katarína Valčová. Moderovať nebude nik iný ako váš starý známy Tibor Máhrik. Takže bližšie informácie máte v letákoch, kto máte internet, nech sa páči, máte tam
Veľmi, veľmi pekne vám ďakujem a prajem všetkým Žilinčanom a Žilincom, aby ste naďalej žili a vytvárali to, o čom neraz práve Ernest Žabkaj hovoril, a to bol genius silentiensis. Takže všetko dobré, krásny večer a ďakujeme.